Ok, kam geliyor Muşbe? Ay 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 ay. Ses diye bu. Se mesaj at, se mesaj at ses diye. Nato cine dume prosina, dume bazarul la tăi, e geni mitele rocat pe sărbeșul. Ok, avem o să-i pojelim în adunarea Iisus Hristos. Sunt bradoi și ai pe zghele în vale, ce ad agime, barara sa maneraies, amen. Și ai vis la mine să dă pe scările, ce cam asa maneraies, cam asa de scările dades, amen. Să vă ducea cea, cam maneraies, praticu, să vă avea trecherea e bucile, e bolea de dades, amen. Am alorat ghelea pe care este angajament, amen? Și zobră la trebuie unde a stat un mărpic, amen? Abia la data, adivii amin să amadai, am de sloboda, amen? Acum mi cupere Boșe dieti milovane, vezi tu ce si milovane, ti Boșe dieta, nu e zabuda aia nigdy. Ai teraz, si pre tvaru, to najvišieho, kanale žaste barare, amen? Chceme prísť pred jeho trón, takže Bibliu ma zrádu pralale peniale, oj ma te náva kerkele, ja prosím na Bibliu. A kada Bibliu závoro zameraj, že pre tebou je Pán, si pred trónom a chceš chváliť Boha, dobre? A keď sa mám do trónu, on mi páčal, že vyklám filmy, kada čávalo králi svoj šere telemuke. A ho keď sa mám do ráje. Ale on nechce, aby sme spustili hlavy dole, ale aby sa pozerali priamo jemu do očí, amen? Jezuske. Lebo a dala Ježišovské rád sa vhodné. A mena sama som, a dala Ježišovské rád sa vhodné. Ale s tým pozerať sa Pánovi do očí, že ho chceme chváliť a veľmi byť a ďakovať. Ľubí nám všetko dnes, čo sa mi chváliť. Amen. Boh nás miluje. A preto, keď chceme prispieť Pánom, skloňme sme hlavy s tým bratiami. Pozme Pána, aby nám odpustil. Pre jedno, čo si robil, alebo robila ty vieš čo, a ja viem, ne? Možno myšlienkami, slovami, skutkami, možno prosíkali som peňal, ale ľutuješ to, amen. Chceš to napraviť, chceš sa páčiť Pánovi, chceš sa páčiť svojmu Bohu, amen. Aby sme všetci svedomí prišli pred Bohom, amen. Oče, ja nám dal tu teda do Tyra Kankera, tvoje stvorenie, Pane, ktoré ty si stvoril nás, na svoj obraz, na svoju podobu, Pane. Ja prosím, aby si nám odpustil, Pane, každý priestupok. Čokoľvek sme robili, Pane, keď sme zlyhali, Pane, odpust nám, Oče, v mene Pána Ježiša Krista. A prosím, aby krv Pána Ježiša Krista, Pane, na tomto mieste nás očistila. Aj naše srdce, aj naše svedomie, amen, aj našu myseľ. Aby sme boli čistí a svätí, Pane. A teraz, dávame priestor Tebe, drahý Duchu Svete, že aj príbyť iná zahľadá si ten Duchu správa, Pane. Dáme ten Duchu Svete. Máme skuté prvé sa boli vedenia. Pomôži nám, keď zalábala Mare Ilej. Zalábala Mare Ducho, že Ty Baranas. A Mare Teresa, Mare Dajes, a Mare Dades. A tu sú Duchu Svete. A tam celé peské vedenie. Amen. Dovol Duchu Svetemu, aby zapadlo Tvoje srdce. Amen. Dovol, aby prenikla Božia láska do tvojho srdca teraz. Aby sa dotkol tvojich perí aj mojich, aby sme celým hrnom Pána nad Pánom kráľa, nad kráľom vyšúvali. Amen. Oče, Pani, keď nás trebaš kráľi šúkať, výhľad deva, káva sú tie parády na deva. O deva, da sa kádrova z deva. Poženie nám je deva, pomázi nám je, uvoľni ti ho pomázanie, uvoľni ti jak deva, zalába ti na kamiera, ti na kamitná, ti na prítomnosť ťaha, Pane. Tebne hladko je teľa mi dostatok teľa. Tebro modlitby, tebro chváli časos, je samoro tie stenina teľa a teď ja z tebe perde andro duchov, aleluja. A perdo teľa na tebo pánali, keď sa omekáme z tej požení. Amen. Amen. Kankerio, chceš chváli Pána?
Bye.
Băiat cu mănuși, te țări bine, s-a țări bine, Dumnezeu. Care zici că acum e vremea lui Ia. Băie, Ia, mă, Ia, da, chiar nu e vremea lui Ia. Prieteni. Ale-i n-am pe leu pala doi, peste trapinăți. Anule, să vă schimbeți mai înăstă zopin. Alea de-ai plenă, putea brava schelestă.
Domnul vină în mența mea. Să nu împregea, să împregea la mența ta cea mică. Aia cu vede. Ia tot da geamă, e crate și doi vedea cu spremătul. Parizen, dar și
Aleșuneți-o pe la pușcola, care are împrebuclu pe de la îngheșe, nu spune nici o mene. A oni odchazali z vedrady, natešení, že boli uznaní za hodný znášať potupu pre toto meno. A neprestávali tým, čo nie učiť chráme i po domov a zvestovať Kristovo Ježišie. Že sú teno. Oni boli nadšení, že čaj ha zmarte pre meno Ježiš Kristus. A bielodávala pre nej kamové dali spozorné. Díky. My ďalá žopete, anglodá, na tej gecemánsku zahrada, kamo Ježiš. Peňa len kde vdejte. Aspoň hodinu so mnou. Kanále prinesla. Keď ho zajali, farizeji vedrada mu dala. Chyti, donesli ho. A čo nás opäť zúbeja, či je, že celé zložité naše. A Ježiš videl ten dýske, Peter, trikrát ma zradíš. Ty kúca, keď ti vyká, trikrát ma zradíš. Ďakujem, ale nechá. Ja odakávam, že aby sme mali také čisté svedomie. Ja verím, že keď Peter plakal, aj títo Boží služobníci a apoštoli, zanejke jaskaro Ježiš múde. Je náš tam útam nerades. Zradím dnes. Zradili sme. A Peter to, he? Tých sokerťan, zbabelci a tak ďalej. Určite u nás myšlienky a ich srdce zaplavili srdce možno. A neviem, srdce, ale aj oči. Ale áňa nie príležitosť. A ja verím, že ty a ja takisto máme každý deň príležitosť, že keď napríklad jeden deň zlíhaš, ale na druhý deň, kam jes, to upáčo mi maratóna. Kada godol ides prorať, že kam jes, zapísa romovská mena, a ona pende, že mali teda, že sme hodní, že ja než aj máte, to je spekali ste u nám. Ja taká vám, keď te prelo, že sa tu godol ides prorať, že špeva tu nie. A na kiedy zvare kana chybi tu, alebo me, ale čím gondolina, si ja mi nie páram. A hľadáme tak isto, že šanca. Kana avela na dživie, kana avela daj so skúšky, abo avel dživies, abo avelu ale sa mu pajpe. Či ja kana opačuva, či kam vás to opačo, na makana, keď te ľuba pevne, kaj te sohela. Budem stať pevne a nezapriem svojho pána, ale významnú lásku s tým, že prežiavol aj za každú cenu. Chali som ti dal ten telo, pálepi. Oni boli nadšení, teraz bola tá šanca, tá pravá, že šali chudia, čo je obačina, a nezaprali sme meno pána, tak, jak vtedy sme zaprali. Keď niečo také si prešiel, dneska je čas na to, aby si sa modlil sám za seba, za svoje srdce. Kde ma kamo to obačil? Kde mám zohre, kanála skúšky, kde nám prosímane som pena, kde nám prosímane som kera, kde nám zajtla mina, alebo kde nám ale som mám nechúda, bavi som na, alebo hepo máme normálo, ne? Rado vali kaná pritová z peskere váva, rado kaj vali kaná, he? Te mám zakla mina, mám pena rado vali kaná, aj mám otá, te mám otá, vyšiťom ten peno, he? A mne sa dostalo pár razy, ale tie čo, hambil som sa a jasne, že sa budem hambiť za také veci, keby prosím, ale som peňom a zarebo, ale že sme odli nás veze, každý za svoje srdce a prosme Pána, aby láska Kristova naozaj naše srdce sa opadlo pena. Kristus prebýval skrze vieru v našom srdci, aby láska Kristova a zviedla, to upevnilo na mňa. Oni kanála varé sú diáče, ste mňa nezná. Aká nám na zaklamínava, aká nám na keráva, kúda som na majdal, aká nám na penáva, kúda som na majdal, keď vedel. Kajtej slojela, či ona žala Pavolové, na zaklamínava, verím, že Boh so mňa postará, ale nezapriek jedno Pána. Boh nás takýto chce. Na kanule ťa vás čo povorme, te varé som tady vám, no tá som už iňom, teprve to dá nič, no tá zaklamín, čo budem ako nutela. Boh chce, aby sme boli pevnotou.
cada salión cambia su tema. A mí me voltó con árbitro. A todo el tenis que el mujer me dice, la pana, je, San Pedro, cuando se abre el tren, je, preto, je, si me zapro con el meno, a zachoval si moje slovo, nechal som dvere, preto bolo otvorené. Amen. Všade zrobili si vstevácov, hej? Že ja teda zrobím dôreze. Ale prosím, aby významne dal tie rodivo, je to na teba. Či chceš naozaj vierou vyhrávať, lebo predel viera zvíťazila nad týmto svetom. Amen. A my máme vieru, Božiu vieru, je to dar od Boha, amen. Ale žalba lamene, že či chceme naozaj v každom boji obstať, alebo keď takedy zlyháme, ale gondolíne za peres, túto príležitosť ma chýba na rukáva. Na, kam mám to oblačil, kajte so. To znamená, že sa pripravuješ. Už od rána myslíš na Pána. Od rána sa modlíš, že? Od rána už odovzdáva srdce. Bdieš, že keby na čo si pozorný, na peres prosím, na vapine tu prevale zoste, ale vydržíš tom a povieš pravdu. Ale dobre. A tak, aby sme bojovali čistý, spravodlivý boj. Te vali som kamas, te neroda mali šikovnosť, ale milodné spravodlivosť. Dnes to je spravodlivosť. Keď mám takto, tak budem takto. Zaropalo pre nám na obde naške. Ale spravodlivý. He? Aby sme behali ten beh spravodlivosti. Amen. Môžeme sa modliť také chvíľa? Amen. Rade Ježiš, Pani, keraz tu keď nebola vaš tíro malú. Pani, keraz vaš tíro kamri pre nebola, sa vo tu anďal rozčomďal pro keraz tu nebola. Skrze tíro sento rád, skrze tíro telo z nebola. Že tu čvorďal o kamri pre sa vo vádzam de tíro rád nebola. Tým, že si, Pane, zaplatil za každého jedného z nás, aj za naše deti, za naše rodiny, Pane. A my ti za to ďakujeme. Ďakujeme ti za to, čo môžeme. A my ťa teraz prosíme, Pane, aby si nám dal silu, Pane, aby si nás upevnil, Pane, v láske, Pane, a vo viere, Pane, v spravodlivosti, Pane, a bezúhodnosti, Pane. Čiže keď také ti zlyháme, Pane, ale ty vieš, ako naše srdce na tom je, Pane. A odpusť nám, Pane Ježišu, odpusť nám oči, odpusť nám Duchu Svätý. Ale daj nám silu, Pane, a preved nás cestou, Pane. Že, Pane, aby sme zastali, aj keby kúti prišli, Pane, aby sme zastali pevne, Pane, a aby sme, Pane, vyznávali tej pravdu a spravodlivosť, Pane. O, Pane, oči nás nebude. Všetko, Pane, to, čo je prebytočné v našom živote, Pane, my mám tam aj Ježiš, neprlába nás, prepal to, vykoreni nám dala ten dáve, aj živé, to nám uši nás bez teláča, ale je volá sa vetrenia, od iné márde, ale iné zorále, od iné pochále, iné čak. Ole sa vedane nič, ale iné sa. Lebo nás záleží do ploda sa vení, fáne, materiálne. Ale na to, že máme teba, Pane, že máme tvojho syna Ježiša Krista. Preto, Pane, chcem, aby si vylial, Pane, svoju lásku na novo, Pane, do našich srd, aby horeli naše srdce, naša mysle, naša duša, Pane, aby sme každý deň, Pane, videli, Pane, aby sme každý deň mali, Pane, účasť, Pane, a spoločenstvo s Evangeliom, Pane, aby sme kázali Krista, toho ukrižovaného, Pane, aby sme neustali, Pane, boli verní, Pane, láske, aby sme pravdu, Pane, hovorili. A pravdu obhajovali, Pane. Aj keď sa to týka, neviem čoho, Pane. Či to financie, čo. Aby sme, Pane, obstali. Aby sme povedali čistú pravdu. Aby sme nezaklamali. Aby sme nepridali nič, čo je od ďabla, Pane. Ale aby sme vyznávali iba pravdu, Pane. A to je krv. Naše srdce, naše svedomie, Pane. Daj nám silu, Pane Ježišu. Duchu Svätý, prevez mi velenie konanie. Duchu Svätý, ja nemám silu, ale prevez mi velenie konanie rozhodnutia. Ty v mojom živote, že keď, Pane, bude treba stať, daj mi silu, Pane.
dai, Pane, aby som si bol vedomý, Pane, že stojím, Pane. Že stojím, Pane, pre Tebo. A že stojím, keď prídu prekážky, alebo čokoľvek, Pane, pokúšame, aby sme hľadali stále na Teba, Pane. A stále sa rozhodovali, Pane, a vyberali si Teba, Pane. Tebe, živého Boha, Otče, i Tvojho Syna Ježiša Krista, Tvoju spravodlivosť. A ja vám želám, cirkev, aby ste obstali v každej prekážke, v každom pokušení, aby ste nezlyhovali. Kaj kapela de fedel, na, pena, na. A kaj kapela de fedel, he, pena, he. Tomu nám, Pane, to pomáhaj, Pane. A zbav na všetkého kráľstva. Mocno mene Ježiš. Amen.
Богу дано на зарплату та на ботинку. Камандела, ти Боже іди за мандела. Алілуя. Ай, молитва є наша. Vierou chodili, aby sme sa vierou pozerali, amen. Aby sme vierou prosili, aby sme vierou žili, kráčali, amen. To znamená, že budeme prosiť Pána, ne? Každý sa modlí za sebe, ne? Počkajte, poproste Pána teraz, ne? Aby pomohol každému jednému z vás, a ja sa za to modlím, ne? Aby sme chodili, ne? Po viere, ktorá je živá. Pohľavujem, nevali som teda. Ne? To, čo Božie slovo hovorí, aby sme to vierou videli. Aby sme to videli. A chali som teda. Možno, ale ten veder me náchali. Ale kam mám ten veder? Oda som bol ten veder me stelo. Oda kamol ja mi oda ten výkaz. Ale vidíš, to Boh je duchovný. Príklad, ten veder odel Ježišovými ranami ste uzdravení. Boh chce, aby sme to videli. Že prosť Pána, aby Boh ti otvoril duchovné oči, ktoré máš, aby si srdcom mohol vidieť. Boh to vyžaduje od nás každého jedného. A toto je veľmi dôležité, páča Boh, kada im nebôležité. Lebo my musíme sa naučiť žiť vierou. Nielen vyznávať slova, nielen vyznávať, že veríme, ale my musíme stáť na Božom slove vo viere. To znamená, že toto slovo hovorí, Boh nevykladá. Ale prečo sa to nedeje, alebo prečo to nemá, keď Božie slovo hovorí, že to môže mať. A to je záleží na teba aj na mňa. To je spolupráca s Duchom Svätým. Že prosíš Pána, budeš čítať tie slova, medituješ nad tým slovom, pokiaľ ti Pán nezjaví. Že to môžeš vidieť, svoje uzdravenie, a tak môžeš prijať svoje uzdravenie. Není to hneď. Niektorí sú pri Pánovi 30, 20. Hej? A možno to ešte nemajú, až tak dokonale. Ale Biblia vedel, že naša viera má rast, bo je živá. A v tomto viera raste, keď my začíname veriť Božiemu slovu, stojíme na to a hovoríme, Pane, keď Tvoje slovo hovorí, že ja som uzdravený Tvojimi ranami, ja budem stať na Tvojom slove, hoď som chorá, alebo som chorý, ale Tvoje slovo není klamstvo. A keď na tom budeš stať a budeš to stále vyznávať, ne, a budeš ako v duchu, nie telesne sa brať, že no ale tam mám, ja to volím, alebo to mám, áno, ale musíme sa duchovne pozerať na to. A keď sa budeš duchovne pozerať na to slovo, hej, a budeš počúvať teraz hlas Pána Ježiša, keď on hovorí, že sme jeho ranami uzdravení. To znamená, my vierou máme prijať to uzdravenie. Je to námaha, je to čas, ale takto rastie viera a potom príjmeš ďalšie slovo, ktoré Ježiš hovorí, hej, proste dostanete. To znamená, že my vierou prosíme a my vierou aj prijímame veci, lebo jedno je veriť, prosiť, ale druhé je prijímať. Tak ako sme boli Ježiša Krista, sme prijali Ježiša Krista. Ja viem, že je to namáhavé, ale ja teraz v poslednom čase sa s tým veľmi zaoberám a vidím, že to veľmi funguje, že slovo je naozaj živé a naozaj
Ja som začínal počuť hlas Ježiša, nie tak ako predtým, ale cez slovo. Ja som ho počúval akusticky, aj cez Ducha Svätého, aj teraz ho počúvam cez Ducha Svätého, ale vtedy, keď som prechádzal ťažké časy, pamätáte, keď ste sa aj za mňa modlili, Pán mi niečo ukázal, otvoril mi, na moje slovo. Môžu prísť búrky, môžu prísť neviem čo, môže hocičo na teba prísť. Ja som nebojoval s tým. Len som prijal to, že ako Pán nás miloval a všetko láskve, všetko láskve urobil, aj trpel. Tak som sa zastavil a len som dával zo srdca, že milujem Pána a toto mi nemôže nič urobiť, a počúval som na jeho hlas, na jeho slovo. A to slovo, prenikalo a začal som cítiť pokoj a zrazu to všetko zmizlo. To znamená, že Boh nás učí, že my keď sa upevníme na Božom slove a budeme na to myslieť a neustále vyznávať, to znamená, že potom budeš to vidieť, ale budeš mať zjavenie a budeš stať na tom, pokiaľ to nedostaneš do seba. Pokiaľ to do seba nedostaneš. Ja verím, že budeme o tom najbližšie kazať, ale teraz sa budeme modliť, aby naša viera, aby Boh dal zrast našej viere s tým, že to, čo jeho slovo, aby Boh nám pomohol tomu, aby sme to mohli vidieť, v duchu. A keď to vidíme v duchu, tak už za tým ideme. Už keď to vidíme v duchu, tak už to príjmame, jasne, že sa s tým zoberáme, pokiaľ to nedostaneme do seba. Lebo slovo je účinné. Keď slovo do seba dostaneme, vtedy on do nás vykoná to, na čo bolo poslané, to, na čo je zastúpené. A to je pravda. Takže poďme sa povedať, dobre? Uvoj všetko možné. Záleží na tvojej viere, nezáleží na tom, koľko to budeš robiť, aj tak iné nemáš čo robiť. Hej? Len uveriť Božiemu slovu, ale nie tak, že som si to len prečítal a súhlasil som s tým, áno, Pán, nie. Musíš meditovať na tým, pokiaľ sa tým neotvorí a nie tomu neuveríš srdcom. Znamená, niečo sa ti otvorí a teraz to vidíš a teraz to príjmaš a stojíš na tom a môžu prísť burky, ty budeš len vyznávať a stať na tom, že to, čo Božie slovo hovorí, a nic s tebou nepovedí. Takto viera rastie. Dobre? Poďme sa modliť. Ja už je veľa hodina, ale toto je dôležitejšie. Toto cirkev sa musí naučiť. Ako počúvať Ducha Svätého a ako sa podriadiť Duchu Svätého. A to je to, keď my počúvame, čo hovorí Božie slovo, my sa podriadíme Duchu Svätému, neberieme sa podľa tela, že čo vidíme alebo čo cítime, ale to, čo Božie slovo hovorí, na to hľadíme, a to počúvame. A to znamená, že už teraz počúvame Ježiša Krista. Teraz už počúvame, keď on hovorí, neboj sa, ja som s tebou, ty si uzdravená, alebo pros a ja ti dám. A teraz na slovo budeme stať. Pane, ty si povedal, ty si zaslúbil a ty nie si klam. Ale my to musíme vierou naučiť sa príjmať. Jak do svojho života, tak do cirkvi. Dobre? A tak, keď pôjdeš doma, myslí na to, keď budeš čítať Bibliu, uvidíš nejaké zastúpenia Pánové, tam si to počiatni, alebo zapíši to niekde a teraz začni to prosiť. Teraz, Pane, poď, budeme sa teraz za to modliť. Dobre, aby nám to hovoril, aby sme to mohli vidieť. Vo viere, aby sme mohli vidieť Božie zastúpenia a takých mohli stiahnuť do svojho života. Dobre? Lebo Biblia nám hovorí, že viera je čo? Viera pochádza z počutia Božieho slova, nie? Ale ešte niečo hovorí, že viera je to, čo nevidíme, ale veríme, že to je. My veríme, že to je. Keď Božie slovo hovorí, tak to znamená, že to je. Keď Božie slovo hovorí, že si uzdravený, keď Božie slovo hovorí, že to máš a že to môžeš mať, tak my vierou musíme to stiahnuť, len potrebujeme to vidieť v duchu. Tak poďme sa za to môžem. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za to,
Že Pane, ja si upevnil na svoje slovo. A tvoje slovo je, Pane, živé a užitočné, Pane. A tvoje slovo naozaj funguje, Pane. A toto je žije, čo mám ja. A ti ďakujem, Pane, že si mi to otvoril, Pane. A prosím ťa aj za tvoju cirkev, za bratov aj sestry, za nás, Pane. Že to, čo ty hovoríš vo svojom zastúpení, vo svojom slove, Pane, aby si nám pomohol, Pane, aby sme to mohli vidieť, Pane. Aby sme to mohli počuť a vidieť a vierou to prijímať do svojho života. Lebo tvoje slovo hovorí, že tvoje slovo je účinné, mocné, Pane. A slovo pôsobí v nás. A ono v nás, hej, vytvára a všetko uzdravuje a tak ďalej. Ono je slovo živé. Ono nie je, že si len prijal nejakú pravdu, ale to slovo je v tebe, že stále niečo v tebe robí. A ja ťa prosím, Pane Ježišu, aby si otvoril, Pane, duchovné oči, Pane, srdce, Pane, aj mysli bratov, aj sestrov, Pane, aj nám, ešte viac, aby naša viera rastla, Pane, aby sme takto mohli získavať, Pane, tvoje dary do svojho života, Pane, tvoje zaslúbenia, Pane, tvoje bohatstva, Pane, aj uzdravenia, aj silu, aj moc, Pane, a tak počúvať na tvoj hlas, Pane, nepočúvať na hlas tohto sveta, na búrky, alebo na problémy, alebo na choroby, ale počúvať na tvoj hlas, že sme uzdravení, tvojimi ranami, Pane, a že ty si s nami, Pane, a my sa nemáme bať, a že keby búrky prišli, alebo čo, ty si s nami a ty nás prevedieš, Pane, lebo tvoje slovo hovorí, ja som s vami každý deň. Amen. Lebo slovo má moc. Chápete? Slovo má moc. Slovo má moc. Nie choroba, nie problémy, ale keď Boh povedal, stalo sa. A my keď to slovo stiahneme do svojho života, ono v nás pán urobí všetko. Uzdraví, premení, zmení. Rozumiete? Slovo je moc. A toho sa diabol bojí. To sa ďabol bojí, že keď Božie deti toto spoznajú a pôjdu za tým a budú brať, oni sú nebezpeční. Oni sú nepremožiteľní. Ja viem, že teraz ďabol dostal nejaký fast. Ale Biblia hovorí, zašľatnite hada. Zašľatni hada. A vieš, ako má zašľatni? Že nebudeš počúvať. Že nedáš na jeho hlas. Nedáš na jeho intrigy na to, že už nie je možné. U Boha je všetko možné. A vieš čo najlepšie? Že Ježiš na kríži vydobil všetko. A my to len teraz máme brať. Vybrať. Čo to je? Pane, ty si dobil to. Ty si, Pane, to vydobil. A ja vierou príjmam. Hoci ešte necítim uzdravenie, ale na základe tvojho slova. Ja vyznávam, Pane, verím a príjmam uzdravenie. A nech ma naplní, Pane. A nech ma uzdraví. A vyznávaj to aj stokrát denne, aj tisíckrát. A potom uvidíš. Potom uvidíš, že to je lepšie ako antibiotika. Toto učinkuje vo všetkom. V každom probléme. Všade. O, Pane, ja prosím, aby si nám to hľadal, Pane. Aby sme v tejto viere kráčali, Pane. Ale to vieš, aká to je viera? Že ty počúvaš svojho Pána. Tej, ktorý ti hovorí, aleluja. A ty ideš ako ovečka, ako hovorí môj otec, počúvaj môj hlas a nasleduj ma. Toto je podriadiť sa Duchu Svätému, hej, a byť vedený Duchom Svätým. Že počúvame, čo mi On hovorí, čo Jeho slovo hovorí a počúvaš jeho cez Jeho slovo, Jeho hlas. Lebo Duch Svätý ti to oživuje a ty ho počúvaš a ty teraz stojí na to. Keď Pán povedal, stoj, tak budem stáť, aleluja. To znamená, že nič sa mi nemôže stáť. Keď Pán povie, pôjdeš tam, pôjdeš tam. Keď Pán povie, si uzdravený, stoj na to. Môže sa ťať čo to, ale ty si uzdravený, budeš uzdravená, lebo si už. A neviem, akým spôsobom, alebo akým zakrokom, ale ty budeš uzdravený, uzdravená, lebo keď to Pán povedal, je to tak. A počul som veľký svedectvo. Rakoviny mali a tak ďalej. A išli na to už nemali nič. Len založili na to a vyznávali to a stali na tom slove. Také takto mal možno aj operácie. Ale Boh aj takto aj uzdravuje. Boh aj takto uzdravuje. Že odstraní to aj cez lekára. A si uzdravený, uzdravený. A my ti za to ďakujeme, Pane. A prosím, aby si nás učil, Duchu Svätý. Aby si nás viedol, Pane. Aby si nás do toho, Pane, uviedol, Pane. Aleluja, do tejto pravdy, Pane. A tu, Pane, nám daj srdce, aby sme túžili potom, Pane. Aby sme potom boli svätí a hladní, Pane.
to, Pane, čo Tvoje slovo hovorí. Aby sme načúvali Teba, to spomečky Tvoje, Pane Ježišu. A tak, Pane, prali to, čo Ty nám dáš. Vieš, čo to je? Že Ježiš peria dáva Ti. On peria dáva Ti. A my chceme brať z Tvojej rúk, Pane. Požehnaj nás to, Pane Ježišu. Pomáž nás, Pane, prosím ťa, že nevesť o to, aby táto cirkev, Pane, na Tvoju slávu rasla v tejto viere, Pane, a zdokonala si v tomto viere, Pane, cez Ducha Svätého, Pane. Amen. Amen, ja viem, že je teda hodný, máme modlitby, viem, že to stihneme. Sú za tých, ktorí sú veľmi chorí, hej, odajte do Maris, praťako si nám vykomanec. Jeho Milány Sofetka. Katie Opako. No, ale tež ino Ande Komáči. Je, takže Cadeské? Maršal. Vyšte, do Kate. Takže máš kalaň, ujdeme, čo je Ande Komá. Nena Kadisera upravo tenia, hej? A váš Kadisera, kome ti nás vale? Váš je Naďka? Dobre, a Kadisera bez vody náhava, že ten váš je požena, váš je, hej? Romani ste mi dali. Váš je Naďka a váš odate Romanistero, co nezíte, že je dvina odávare sotene, a váš jepeň váš je Angela. Vodin je pez váš Kadisera. A váš jepeň váš je telka, by poprosím ňom a stavdala skade, ten je pez váš kofeň a ten vodin je. A kto ešte potrebuje z váš modlitbu? Ko? Hej, ona pás modlina, pán spes. Ale kto potrebuje teraz modlitbu? Myšte, šajte, čo prokýte kokáma modlíba, he? To potrebuje teraz modlíbu, že sa cítiš nedobre. Myšte, šajte, čo skôr neprala, he? A my poprosím, čo ma zjedela peňa, že telka ťa veš kade, he? Nikola namiade, ne? Nikol, že mu zadej? Ha? Plána. Myšte, je Nikol, že mi skade tu modlíbes, he? Ok, Ufeňa, prečo povedli na vašu peňa, peňa kojso, peňa kojso, peňa kojso. Roman, však tu dáme spodnes, prosím, na túto je vaš úprava, ale ja patu a hátať. Alebo túto motiv vaš úprava, že ho vaš hodá? Ho? Našura. No za nimi, zvičte, še šuňu. Raz, raz, raz. Ok, ideš ku šerst. Mekvaliku kávalu modlipa, nepravenda. Ináde neko proložil si sočaj pri zmodlipu, máš tu nekde? OK, vy sa modlite za nich, he? Mujem bez modlíne dva, že žiadne máš kaské, pacie. He? Vážo Maris, vážo Bratňakov, Svojino Androda, vážo Milanos Kierošovnovis, vážo Novodí mi pes vašenské, hej? Odaď a hľaduj to. Čo si všetko, poprosím na všetkú modlivosť. To, že poďme, že požená, hej? Váš hodá, kde máš kuličaj, je náčka. Máme pes príko iná, hej? Váš je náčka, váš neromanické, daj, váš hodá.
Nave Hristos te rog, ai de urmă, Adrianul, tine la mea sau la mea, ceea ce este de la normalizație, sau mă de la ceea la linia de la mea, de la sopene, de la prosunere, a mea cum e de la mea, o mamă de trecea, să fie mamă de trecea, să vin la mea, ezba, emos de la mea. Uite, germani, în aspectul, în jocul de multe, meni creste, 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 meni Anche la parola Giussi, ma non voglio di nome che le case puta che le foro di mostro venire. Mi preclamo io, mio padre, che ogni sono più sdraveni, Gesù sono di Cristo mi ramano. A mi teraz se povolava metro je pomazanie, Panie, ktoré je uzdravenie moci Duchu Svätý. My sa staviame na odpor každej rakovine, každému nádoru, každej infekcii, lebenia, čokoľvek, aj proti tomu prúhu sestričoma. Etelka, to nie je jej prúh, Panie. My prehlasujeme, že je uzdravená tvojimi ranami, Panie Ježišu, a niekde nás prenikne podľa Božiu zrúca moc, Panie. Nech zlomí, Panie, každé púto jarmo, a my sa staviame moci Duchu Svätým a lámeme každé posobenie toho zlého ducha, tých duchov, choroby, zviazujú ich a prikazujeme menej Ježiša, aby opustili to telo, odišli preč, ani sa ani nejakým spôsobom nedotýkali a už ani nikdy viac nesiali svoje choroby, moc to menej Ježiš, lebo my prehlasujeme krv Pána Ježiša Krista, pánstvo víťazstvo Ježiša Krista a hlasujeme, že sme Božie deti a sme chrámom živého Boha. Všetká nečistota musí ísť von, aj infekcie, menej Pána Ježiša Krista, aj rakovina, aj nádory, preklíname, nech to zomre a vyjde von z každého tela, tých ľudí, za ktorých sa modlíme, Pane, aj každá choroba z každého tela, aj z našho tela, aj z môjho tela, Pane, či to už je nejaké presladnutie, nejaký zapal, alebo čokoľvek, Pane, môžete sa modliť kangeliu, la savore na droda, celou kangera, he? Celou kangera, Pane, modlíme sa za všetky tvoje deti, tohto zboru, naše deti, Pane, a naši vnúčat, Pane, aj za Robka, Pane, aby aj výražky menej Pane Ježiša Krista zmizli, odišli z jeho tela, menej Ježiš Kristus sa nevratil. Čokoľvek tam prišlo, nejaká infekcia alebo nejaký vírus, my to lámeme v menej Pane Ježiša Krista, moci Duchom Svätým. A my povolávame, Pane, tvoju Božiu zrúca moc, Pane, nech ich tam, Pane, naplní, Pane, lebo Ty si na každom mieste, Pane Ježišu. A my ťa prosíme, aby tvoja milosť, Pane, teraz, to je uzdravenie naplnilo a uzdravenie pre Božiu slávu, Pane. Nech prenikne do každého tela, Pane. A nech to, Pane, všetko uzdraví, Pane. Mocno menie Ježiš Kristus. My prehlasujeme, že Tvoja krv je dostačujúca, Tvoj kríž, Pane, je dostačujúci, Pane. A Tvoj život, ktorý si položil na kríži, Pane, bol dostačujúce, Pane. A my Ti za to ďakujeme, Pane, že už nie si mŕtvy, ale si stál a si živý na veky, Pane. A Ty, Pane, počúvaš hlas svojich detí, Pane, a Ty uvoľňuješ svoju moc, svoje požehnanie, lebo Ty si nás zmocnil na to, Ty si nás plnomocnil na to a Ty si povedal, že o čokoľvek budeme prosiť dvaja, traja tvojho mene, že Ty to dáš, Pane. A my Ti za to ďakujeme mocno, mene Ježiš, Otče nebeský. A my prijímame, Pane, prijímame uzdravenia pre našich bratov, pre naše sestry, aj pre nás samotných do našeho tela a my vyhlasujeme Božie slovo Izaiáš 53, ktoré hovorí, že Ježišovým Kristovým ranami sme uzdravení. A my veríme a prijímame, Pane, Tvoje uzdravenie a my prehlasujeme, že sme uzdravení. V mene Ježiš Kristus a každá choroba, každý zápal musí odísť z našho tela. Mocno v mene Pana Ježiša Krista, lebo meno Ježiš sa musí pokloniť aj z choroba, aj všetko, čo my nájdeme. Pán Pánov a Kráľ Kráľov, Tvoje meno, Pane Ježišu. A my ti za to ďakujeme. A ešte máme chvíľku času, môžeme sa ešte modliť. Váže Irina, váže Tibor, ktorý sa sú, a za tých, ktorí majú stresy,
a ktorí prechádzajú do nejaké depresie alebo stresy, sa tie Dominika a tie nejaké nedajú kakery, ne? Prežiaľ stresy a aj sa veci sa vie obejúdečiť a naláčať veci, je, že on nebude sa myšlienka, lebo domýšľalo za to všetko. Poďme to veľa mať v mene Pána Ježiša Krista a poďme vyhlasovať slobodu, ne? Týmto našim deťom, ne? A poďme prehlasovať Pánstvo víťazstvo Ježiša Krista a prikázať diablovi, aby nechali na pokoji a vyšiel. Amen. Pane Ježišu, my teraz, Pane, a na základ tu je La Dominika, a nás La Jelina, La Peňa, Peti Borkovského Sasa, Zavore Čavore, Tele Kubovského, otázky, keď to Čavore, Darande, La Dominika, depresii, Vojnen, stres, Graja, Amen, Manga zde vladili, milo za kanál. Ande Kyria, Korita, Salomen, Dňa, Vlado, Moci Duchu Svetým, my to lámeme, my lámeme to posobenie, mocno menie, Pane Ježiša, my prehlasujeme, že my sme Božie deti a Božie vlastníctvo a je napísané, deti, vy ste zvíťazili nad tým zlým pre krv Barankovú a ten zlý sa vás ani nedotkne. Mocno milý Ježiš, my vzývame, Pane, tvoju krv nad životami, Pane. My prehlasujeme, Pane, pánsko víťazstvo, my prehlasujeme, Pane, moc kríža nad tým životami, že ty si tam vydobil všetko, Pane. Ty si všetko vybojoval, ty si všetko za všetko zaplatil, Pane. A tým, Pane, ktoré potrebujú odpustenie, no my ťa prosíme, Pane, aby si odpustila krv Ježiša Krista, nech ich očistí od všetkosti. A nech je voľný na teraz tvoja moc, Pane. Nech ich naplní, Pane. Nech ich vyslobodí, Pane. My lámeme tie púta, tie poviazanstva zlého ducha, čarodejníctva alebo nejakých démonov, mocno mene Ježiš Kristus. My zviazujeme tých zlých duchov, prikazujeme v mene Pána Ježiša Krista, nechajte na našich detí na pokoju, aj sestru Irinu, aj Dominiku v mene Pána Ježiša Krista, aj ducha strachu, zviazujeme do autority Ježiša Krista Nazareckého, aj ducha hluchoty, aj nemoty, v mene Ježiš, prikazuj modliť z bratovho života, nevracaj sa nikdy v mene Pána Ježiša Krista, moci Duchom Svetým hlaveme, to je posobenie. V mene Ježiš a vyhlasujeme im slobodu a prehlasujeme a preklamujeme, že sú uzdravení a oslobodení na základe Ježišovho Krista, našeho Pána Ježiša Krista, na jeho kríž, na jeho krv, ktorá bola vyliata a Ježiš hovorí, Duch Boží nado mnou, aby som vám vyhlasil slobodu. V mene Ježiša, v mene vyhlasená sloboda, v mene Ježiš Kristus a Boží uzdravca vás bez nás. A my držame v reťaze púta aj z Davidka, Jožkovho syna, mene Ježiš Kristus, čokoľvek tam je, či to zápal mozdový pán, alebo čokoľvek, alebo niečo dedične, my to lámeme moci Duchom Svetým, Pane, a vyhlasujeme tú slobodu a prehlasujeme tvoju milosť, Pane, a prehlasujeme tvoju krv, Pane, nech ho pokropí všetkých, Pane, ich doma, za ktorých sa modlíme, Pane, a krv, ktorá má nás rozviazať každé puto a dať život, slobodu, lebo ty si nás vykúpil a je napísané, že tí, ktorí majú účasť na tele na krvi Ježiša Krista, baránka, syna Božieho, a on má spolúčasť na nich, lebo on zničil smrťou tohoto smrťou vládol, to je z diabla, a vyslobodil tých, ktorí celý život strachom zotročoval. Zotročoval strachom zo smrti. A my prehlasujeme, že sme slobodní aj naše deti v mene Pána Ježiša Krista Nazareckého. A my ťa za to chválime, Pane Ježišu, a žehnám tvoje cirkvi, Pane, že to, čo sme sa modlili, aby mohli prijať, Pane, vo viere, a ja ťa prosím, aby si to pomohol, Pane, aj nám všetkým, Pane. Pomôž nám to, Pane, prevziať, Pane. Aleluja, a ty za to ďakujeme, Oče nebeský, v mene Ježiš, Pane. Aleluja, ale mocne požehnanie chvála Tebe na Ježiš Kristus. Trošku sa ospravedlňujem, že 7 hodín musíme končiť. Musíme prísť skôr už o 5, aby sme mohli začať a tým budeme mať dať zvedať. Ale ďaká Bohu za všetko, amen. Ďakujem Pánovi a Pánovi požehnanie mocne na Ježiš Kristus. Amen, Kangelio.